Pán Osal, dnes máme ďalší ročník varenia gulášu s električkou. Koľký je to už ročník? Je to štvrtý ročník, takže s nultým piatýkrát varíme vlastne tento guláš súťažne. Kritériá opäť ako každý rok boli vizuálny vzhľad gulášu, hodnotili sme chuť, úpravu mesa a potom ostatná chuť, čo už či nebol presolený guláš, či nebol máloslaný, či nebol sladký a tak ďalej. Hodnotili sme každý sám za seba a potom sme zrátali body a vyšiel nám víťaz. Aký je dnes nachystaný program, teda okrem varenia guláša? Tak bude to tradične, ako počujete, spev živej hudby, takže do tanca, ako vidíme, aj tancujú už ľudia, takže do tanca a do muziky zahrá duo Dobiačovcov Trenčianskej Teplej. Mali by prísť takisto ťahače kamionov, takže deti si prídu na svoje, aj dospelí, ktorí sa ešte neviezli. A samozrejme budú to jazdy, aj súbežná jazda električiek a ťahačov kamionov. Tie guláše, oni sú veľmi podobné a každý kuchár spraví iný guláš a dokonca dvakrát nespraví ani jeden kuchár rovnaký guláš. Takže vždy tá chuť guláša je niečím špecifická. Aby bol guláš kvalitný, tak čo by tam malo byť určite? Tak určite by malo byť dobre spracované mäsko, mala by tam byť určite nejaká cibuľa. Dnes sme mali guláš, kde bola koreňová zelenina, ktorý bol tiež fantastický. Takže naozaj, komu čo chutí, niekto podlieval vínom, niekto podlieval pivom. Takže naozaj, veľmi vyrovnaný boj sme tu dnes mali. Koľko je tu družstiev? No, máme tento rok menej, 4 družstva, tak verím, že zase o toto bude kvalitnejšie. Tak bude jeden musieť byť posledný a jeden prvý, tak uvidíme, kto to bude. Či to zase bude Trenčianska Tepla, či nás niekto neobviní, že naozaj im nadržame a teda, že to majú nejak po protekcii. Poďakoval súťažiacím za to, ako sa snažili a teda, že zobrali svoju úlohu súťažnú vážne, aj keď bolo tých družstiev pomenej, ale skutočne vidieť aj podľa toho bodového hodnotenia, že zase boli kvalitné tie výsledky. Ako vidíte, ešte doteraz sa porota zalizuje, takže asi to naozaj bolo dobré. Tak ako minulý rok, vlastne hodnotilo sa číslo družstva podľa písmen. Nevieme, kto, teda družstva vieme čísla, ale nevieme priradené misky, takže tu sa dozvieme vlastne, kto je výhercom. Vieme zatiaľ len počet bodov, ktoré získalo a ktoré to bolo nie že družstvo, ale ktorý vzorok to bol. No? Takže môžeme to povedať takým spôsobom, že najlepšie sa umiestnilo vzorok číslo G, ktoré získalo 149 bodov. Hneď za ním sa vzorka číslo E, tá písmeno E, so 148 bodmi, takže vidíme, že tu nám len jeden bod hral rolu. Vzorka číslo F mala 143 bodov, tak tiež mali rozdiel. A vzorka číslo H získala 132 bodov. Písmenko H, vzorka 8. A je to stôl číslo 4. Počtom bodov 132. To nie je málo, to je F. Takže na treťom mieste máme písmenko F. Čo je družstvo. S počtom bodov 143 a je to družstvo. Stôl číslo 2. Stôl číslo 2. Na druhom mieste máme vzorka E. E. Stôl číslo 1. Stôl číslo 1. 1. A prvé miesto, poprosím, tuš, fanfary. Prvé miesto, vzorka, písmenko G s počtom 149. Gratulujeme. Takže je to stôl číslo 3. Je to stôl číslo 3. Sú pripravené vecné ceny, môžete si ich tam pozrieť. Je to vlastne klasický kotlík, miniatúrny kotlík a vecný dar ako darčekový kôš. My sme tu.
Takisto gratulujem, kto prebere cenu. Takisto. Električka bude mať naplánované aké jazdy? Pôjde prvýkrát o 13. vlastne, o 15. súbežná jazda, potom pôjde o 17. a ešte aj o 18. hodine.
Najbližší program bude aký, teda električky? Teraz máme varenie s gulášom, potom až december? Áno, potom až december, bude to naša obľúbená mikulášská električka.